Pozdravuje krstný otec Búfe, dneska sa nachádzame v legál zóne pri flow kontrole, je tu servis, kámo, je tu toľko zdien, že si neviem vybrať normálne. Whisky takzvaným mail systémom, buď 81 cap, alebo tu máme dve varianty od takzvaného Big Shootyho, toto tu vyrába Nightfield z Austrálie. Zvuk riadny, sledujte toto. Kamarát, tak toto je celkom slušná bombička. To má 30, takže to môže mať skoro nejakých 45. Parádny zvuk, trochu to tečie, musím priznať. Takže ideme teraz skúsiť túto variantu. Toto je tzv. Big Shooty. Ešte tu máme túto. Toto máme Big Shooty. No a táto je jednoznačne širšia. Pozrite sa na to, vôbec nie je nič špatné. Toto ale samozrejme môjim odhadom je to nejakých 45 cm. Skúsme to ešte na 400. Slušné, kámo. Na 400 slušné. 42 plus nejaké drobné. Je čo ťažšie. Toto je ešte tenšie. Porovnajte si to sami.